Laktačná poradkyňa Mamily vám pomôže porozumieť správaniu vášho bábetka a vyhnúť sa plaču. Sledujte správanie svojho bábetka. Každé bábetko sa správa inak, ale všetky majú rovnaké potreby a tieto potreby vyjadrujú podobnými signálmi. Signály bábetka sa môžete naučiť čítať a reagovať na ne. Každé bábetko má fázu bdenia, fázu zaspávania a fázu spánku. Ak vystihnete danú fázu a zareagujete na signál, že nastáva prechod do ďalšej fázy, tak môžete z bdenia do zaspávania a spánku prejsť bez toho, aby bábetko plakalo. Plačí až neskorý signál, ak jemné náznaky zostanú nepovšimnuté. Pri novorodencoch sa fáza bdenia spája s dojčením. Do fázy zaspávania je dobré prejsť, keď sa bábetko po nadojčení začne úprane pozerať na jedno miesto a je spokojné. Počas zaspávania využite dojčenie, hojdanie, pohyb, kontakt koža na kožu alebo nosenie v šatke alebo nosiči. Vo fáze zaspávania držte bábetko v náručí alebo ho noste, až kým nespí tuho. Prečasné položenie bábetka alebo náhle pohyby môžu bábetko zobudiť. Vtedy bábetko môže začať zúfalo plakať, očervenieť v tváričke, priťahovať ručičky a nožičky k brúšku. Toto nie sú prejavy bolenia brúška, Ide o bábetko, ktoré bolo prebudené v čase, keď ešte len zaspávalo alebo malo len fázu ľahkého spánku. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako tieto fázy spoznáte na svojom bábetku a ako sa môžete vyhnúť plaču.